V mojej knihe píšem aj o tom, ako sa veci, ktoré zažívame, v nás nejakým spôsobom usadzujú a niečo v nás zanechávajú a vytvárajú v podstate vnútorne také nejaké značky, nejaké cajchy. Je tam aj taká rovina toho, že niektoré veci na nás môžu vplývať už v dávnejších generáciách, generáciách pred nami a niečo z niečo nás zostáva už z toho, čo sa udialo aj v minulosti. Vekne je síce súčasná, ale veľmi tam často riešim v podstate tú minulosť a nejaké veci, ktoré, ktoré sa podpisujú na tom človeku bez toho, aby, aby ich priamo on zažil. Um, moja postava, ktorá tam vystupuje, je v podstate ako keby sa snaží všetky tie veci, ktoré má v sebe, to značkovanie nejako previesť znútra na vonok a značkovať si telo a robí to s prostredníctvom jaziev a podobné veci. A ja mám tiež jeden taký cajk, ktorý ma veľmi rada, je to táto tetovačka. Je to jediná moja tetovačka a nikdy som ju nechcela. V podstate to najskôr bol len krúžok a potom k tomu pribudol príbor. A raz som dostala takúto pečiatku, neviem od koho, ktorá vlastne je presnou kópiou tej mojej značky, takže som ju začala používať vlastne ako, ako takú svoju signatúru. Len tak ma čakala pri bare v jednej káverni, kam chodím a neviem, doteraz to mi ho tam nechal, ale tá pečiatka presne kopíruje to moje tetovanie. Používam ju vlastne ako svoj podpis, ako svoj exlibris do knih a mám k nej taký, taký, vzťah, že vlastne je to taká moja značka ktorou, ktorou, si ako keby značkujem svoje veci. Čo tá značka vlastne říká? No, to je dlhý príbeh. Tá, a to teraz prezradím všetko, keď to poviem, to nemôže. Dobre. Takže keď si to prečítate, tak to budete vedieť. Myslíte, že si romantik? Puh. So. No áno, niekedy som sentimentálna, a, ale mám to rada. Mám rada aj patos, aj sentiment, ale do určitej miery. A no, som romantik. Myslím že každý z nás má nejaké razítko. Určite. Áno. Aké je razítko v dnešnej súčasnej doby? Jo, je hrozné. To je, ja neviem to, mm. je to niečo technické, niečo, čo, čo, sa mi, čo nepáči. Yeah. No.